Obľúbený koncept Potuliek mestom Košice so sprievodcom Milanom Kolcunom oslavuje tento rok okrúhle 20. narodeniny. Potulky sa už tradične konajú vždy prvý víkend v mesiaci. Každý prvý víkend mesiaci sme urobili nejakú tému. 12x20, to máme 240 víkendov, 240 rozličných tém, 240 rozličných trás. Sem tam sa niečo opakovalo, ale väčšinou dávame premiéry. Témy a trasy Potuliek si zväčša Milan vymýšľa sám. Niektoré sú však inšpiráciou kolegov. Zolím ho Balašu a Bašky Kacerovej. No a keď ľudia nám povedia, že mohli by ste urobiť to a to, tak sa nad tým zamyslíme. A väčšinou to aj urobíme. Tak to budeme robiť po stopách Mlynského náhonu. Najbližšia potulka, opäť s premiérovou témou, bude dvory Alžbetinej ulice. Tie dvory bežne neovládajú ľudia, určite nie všetky a ukrývajú krásne zákutia. Prvá potulka začína už 7. marca a posledná na túto tému bude v nedeľu 10. marca. Objavíte napríklad dvor, ktorý vznikol z vodnej priekopy, či miesto, kde mali herci štátneho divadla svoje byty. Barbora Šalčian, Telke.